Chceš hviezdiť na pódiu, ale hanblivosť ti nedovolí. Hanblivosť? Daj jej čau čau. O sole mio. O sole mio. Rozlúč sa so všetkým, čo ťa obmedzuje. A poď si svoje. Vyber si Funfón SMART a vyskladaj si balík presne podľa seba. Za každé giga dát, 100 minút hovorov alebo 100 správ, pritom dáš len 2 eurá. A keď budeš chcieť, môžeš si svoj balík kedykoľvek zmeniť. Funfón.